Jan Volko v behu na 200 metrov po 22 sekúnd. Jozef Repčík na 800 musel odrážať útoky Matúša Talána. Nečakaný výkon Martiny Hrašnovej vo vrhu guľov. Ženský skok do diaľky zastavil prítomným hale niekoľkokrát ich. Národné rekordy v oboch štafetách na 4x200 metrov. Aj druhý deň slovenského halového šampionátu v atletike prinieslo fascinujúce okamihy. Ak má mať šport takúto podobu, dávame palec hore. Prvým víťazom v nedeľu sa stal skokan do diaľky Tomáš Veselka, jediný preletel 7 metrov a pridal k tomu 34 cm. Toto je všetko z plného tréningu. Konečne ako takto z celého zvládam. Z krátkych rozbehov to je neskutočné. Proste cítim, že 7,80 mám v nohách, kebyže sa všetko podarí. Čiže 7,34 nový halový osobák, ale spokojnosť. V ženskom skoku o žrdi sa radovala Klaudia Kalnajová zo Slavie Trnava. Na prvenstvo jej stačil výkon 360 cm, rovnaký dosiahla na druhom mieste Anna Mária Hrobolová. Špecialistka na kladivo Martina Hrašnová si zasúťažila netradične vo vrhu guľov a podaril sa jej huncúcky kúsok. V treťom pokuse vrhla náčinie na 15,60 a stala sa majsterkou Slovenska. Bolo to iba 19 cm od národného rekordu Gabriely Hanulákovej z roku 1984. Získala tak zaujímavé právo štartovať na majstrovstvách Európy v Prahe. Aby som bola úprimná, ešte si to chcem trochu premyslieť, pretože mňa týždeň na to čakajú zimné majstrovstvá Európy v zimných vrhoch, takže na toto sa chcem sústrediť, takže ešte si to preberieme, či vôbec na tých majstrovstvách Európy halových štartovať budem. Beh na 800 metrov žien si ustrážila Pavla Habovšťáková, ktorá v sobotu dominovala na 1500-ke. Pred Danielou Ledeckou mala náskok vyše 2 sekúnd. Snažila som sa držať za babami a potom na posledných 200 metrov ísť tak rýchlejšie. V mužskej 800-ke bol vysoký favorit Jozef Repčík. Úlohu aj potvrdil, ale na cestu do Prahy ho pekne potrápil Matúš Talán. Získal tak 5. titul, prvý po 3 rokoch. Mladý Talán odbehol veľmi pekný pretek, sa mi veľmi páčil, že do toho išiel. My sme boli s trénerom dohodnutí, že pôjdem dopredu od začiatku ja, že to potiahnem, ale nakoniec už po 50 metroch išiel on, asi mal on inú taktiku ako ja, že on to bude ťahať. Takže hovorím, že dneska skôr sa mi páčilo, ako bežal on odvážne a predsa ja som skúšanejší pretekár, možno o pár sekúnd mám lepší osobák, takže v závere som ho predbehol, ale musím ešte raz do treticeho vyzdvihnúť jeho. Ženský beh na 200 metrov získala pre seba víťazka na 60-ke Alexandra Bezeková z Košíc. Včera si poradila s Lenkou Kršákovou, dnes s Ivetou Putalovou. Je čas 23,89. V historických tabuľkách je už druhá za rekordérkou Luciou Ivanovou. Verila som si aj na 200 metrov, že vyhrám. Myslím si, že mi aj pocitovo vyšiel vlastne zbeh hneď z prvej zakruty a potom som si už iba išla svoje vlastne. U mužov sa pod 22 sekúnd dostal Jan Volko, bol to ale tesný beh, všetci štyria boli v 1 sekunde, čas víťaza mal hodnotu 21,87. Denis bežal fakt veľmi dobre a ja som na konci prvej zákruty trochu zle vybehol, ale inak fajn, som spokojný. Kedy už bolo asi podľa teba rozhodnuté, bolo to v tej poslednej zákrute, alebo ešte bolo treba bojovať? Tak na konci tej poslednej zákruty to bolo už viac menej jasné, no aj keď Denis bežal veľmi dobre za mnou, takže musel som bežať, čo to dá. Ako si spokojný s časom? Tak veľmi dobre. Fakt som spokojný. Chcel som ísť po 22 a stačilo mi a je to výborné. Ďakujem. Beh na 3000 metrov vyhrala Ľubomíra Maníková z Demolexu Bardejov. Pavla Habovšťáková a Nikola Čorbová meškali 5 sekúnd. Tak bolo to dneska dosť také ťažké vydreté víťazstvo, ale stalo to za to, no. Kedy sa asi tak rozhodlo, lebo tam už potom došlo k takému trháku?
Bolo to asi po tých 2 kilometroch, presne, no, viac ako za polkou tráte. Bolo vlastne dôležité hlavne to nejako neprepáliť začiatok, držať si tempo a potom už to vlastne len dobojovať. A s časom je nejaká spokojnosť? Tak to nie je, s časom nie, dneska to bolo také taktické, ale uvidíme, no, čo ďalej. U mužov zvíťazil Peter Ďurec z UMB Banská Bystrica, ktorý odrazil útok Juraja Vítka z Demolexu Bardejov. Ďurecov čas má hodnotu 8:31:11. V mužskej guli bol očakávaný víťaz, i keď Matúš Olej nebol spokojný s výkonom. Guľu dopravil do vzdialenosti 17:76. Veľmi náročné, trápil som sa technicky prakticky celú sezónu, takže aj na dnešnej súťaži, tak nie som moc spokojný. Ten víťazný, ten najdlhší hod, aspoň ten bol dobrý? Dneska najdlhší hod bol myslím 17:70, s tým výkonom som nie spokojný ani technicky, ani metre, takže sklamanie. V skoku do diaľky žien zažila pekne zaplnená hala Elán krásu športu v pravom zmysle. O kvalite súťaže svedčí i to, že až 5 žien sa dostalo cez 6 metrov. A dramatický súboj našej elitnej trojice Medešová, Slaničková, Jana Veľďáková mal v poslednej sérii vrchol ako hrom. Najprv treba spomenúť, že Renata Medešová sa prvým skokom 633 cm dostala na čelo súťaže a tam vydržala až do záverečnej série. Vedela, že ona a Jana Veľďáková do Prahy už pôjdu. Jana mala z druhého pokusu skočených 631 a priebežne bola druhá. Lucia Slaničková zatiaľ skákala veľmi tesne od limitu a do poslednej série bola mimo hry. V tom vstúpila do hry pani Zápletka a rozihrala pôvabný koncert športovej fascinácie. Do posledného pokusu sa rozbehla Lucia Slaničková. Na ňom teraz stála jej účasť na pražskom šampionáte, prakticky na jej domácej scéne. Parádny nášľap, ale do vzdialenosti 634 cm. V tej chvíli prvé miesto, ale hlavne Praha vo vrecku. Radosť Lucii pochopiteľná. Renata Medešová dáva v poslednej sérii 631, síce vie, že nevyhrá, ale tiež je spokojná. A ešte tu je záverečný pokus Jany Veľďákovej. Dovtedy mala iba jeden platný pokus, ale tento posledný jej vyšiel nad mieru. 640 cm absolútne otáča medailovým poradím. Majsterkou Slovenska sa stáva po 10. raz Jana Veľďáková. Ďaká Bohu za tých 640, keď musím povedať, toto bolo strašný skok. Fakt hrozný. Ale čo hovoríš na úroveň, lebo to malo ako v závere, to malo strašnú gradáciu. Ja som strašne verila, že proste obe baby skočia ten limit, že proste budeme na tej Európe v Prahe, to ako v domácom prostredí 3. Takže som veľmi rada a Ľudská si to veľmi zaslúžila, lebo tá skakala síce na presnosť dneska, ale toto keby ona nedala z toho, tak to už bola veľká smola. Obstreľovala som to od začiatku, vždycky tomu niečo chýbalo a proste som povedala teraz alebo nikdy, posledný pokus a vyšlo to a som strašne šťastná. Áno, bolo vidieť tú krásnu radosť. Ten pokus vyšiel prečo tak dokonale? Pretože to už bolo riziko, posledný pokus, všetko stalo na ňom. Pretože to tak malo byť proste. Preto to vyšlo, ja som si verila. Verila som, že môžem skočiť ďaleko a myslím si, že na tých 45, že je to v mojich silách. A čo hovoríš na to, že všetky tri vlastne si to znova rozdáte v Prahe? No to je úžasné, to je proste podľa mňa to najlepšie, čo môže byť. Som rada, že baby tiež závodili, som rada, že Veľďačka sa hecla, pretože mi prišlo, že už tak ako trošku laxná, ale posledný pokus si tiež povedala proste poď. Takže som veľmi rada, že to vyšlo všetkým trom. Konečne, že som potvrdila to, čo som mala. Tých 6:30 padlo aj dvakrát, za čo som veľmi rada, takže ja som veľmi spokojná. To, že som bola tretia, to nevadí, ja som spokojnejšia s tým limitom. Čo hovoríš na tú celú gradáciu, pretože tá diaľka strhla celú halu? No áno, však tak to má byť. Takže pozbudzovali diváci, takže mala to dobrú atmosféru, takže ja som rada, že vlastne také preteky som absolvovala. Splniť cieľ som splnila, takže som rada. Sme 3 na majstrovstvá Európy, máme presilu, tak uvidíme.
Strhujúce štafetové behy na 4x200 metrov sa v ženskej súťaži stali korisťou Slávie UK Bratislava v zložení Poliaková, Vajgertová, Štuková, Putalová za 1:39:44 a iba 3/10 strácali ženy Spartaka Dubnice. Slávisky prekonali o 47 stotín vlaňajší národný rekord Dubničaniek. Najrýchlejší muži boli zo stavbáru Nitra v zostave Danáš, Matúš Talán, Benda, Volko. Tí išli za 1:29:37. To súčasne znamená, že v tejto disciplíne sa stali prvými Slovákmi, ktorí išli pod 1:30. Prekonali totiž 22-ročný rekord Slávie TU Košice. Druhá Slávia UK Bratislava meškala 79 sekundy a aj to by stačilo na nový rekord. V závere žrtkárskej súťaže sa vzájomne prebíjali Jan Zmoraj a Tomáš Krajňák. Obaja začínali, keď ostatní 7 už súťaž ukončili. Druhý menovaný zvládol 500 cm a keď Jan Zmoraj skočil 510, Krajňák vynechal a neúspešne atakoval 520. Jan Zmoraj bol teda už víťazom a tak si nechal nastaviť osobný rekord 531, ale iba tretí pokus mu ako tak vyšiel. Bol to primárny cieľ získať titul. A už akože keď to bolo isté, že ho mám, tak som mohol skúšať ten osobný rekord a vlastne aj halový slovenský rekord, na ktorý sa chystám už dlhšiu dobu. A znova som sa posunul proti minulým pokusom troška ďalej, ale ešte to nestačilo. Čo tomu teda ešte chýba na tých 631? Videli sme tam 3 pokusy, ten posledný bol trošku taký nádejný. No chýba tomu predovšetkým viacej pokusov, odskákať si s tými vyššími úchopmi na tých nových žrdiach z toho dlhšieho rozbehu a vlastne dostať sa do toho, zautomatizovať tie pohyby a vychytať ten rytmus skoku. Najúspešnejším pretekárom majstrovstiev sa stala Paula Habošťáková, ktorá získala zlato na 800 metrov a 1500 metrov a striebro na 3000 metrov. Bolo tam cítiť to napätie, také naozaj, že tí športovci sa koncentrovali a s plnou vážnosťou pristupovali k tomu pretekaniu, takisto samozrejme aj diváci, aj tréneri, ako naozaj malo to taký osobitný náboj. Čiže mne sa tieto majstrovstvá veľmi páčili a pokiaľ sa to osvedčí, tak by sme v takomto trende mohli pokračovať aj v budúcnosti. No už bol to krásny atletický víkend, úspešní sa už tešia na Prahu. Tá bude 5. až 8. marca hostiť najlepších Európanov v halových disciplínach. Držíme palce slovenskej výprave, držíme palce slovenskej atletike.